Takže čaute, moje meno je Mirec a ja vás vítam pri dnešnom videjku. Zasa zo série hry na mobil. A teraz je tu so mnou aj taký kamarát. Predstav sa, kamarát. Čaute, volám sa Marko. Presne tak, Marko. Má 11 rokov a je tu môj kamarát. Ja som si tu spravil nejaké nastavenia, ale neviem prečo mi nejdu, to nevadí. Dúfam, že toto videjko už nebude sekať, lebo som si plete sa mi jazyk. Som si zmenil nejaké nastavenia. Viete ako? No. Mne sa to zapína, Marko, a čo tebe? Ja už mám zapnuté. Super. Zas toto video bude mať 500 hodín. No, play with friends. Kúpil som si za peniaze nejaké peniaze aj nový tým. No, Marko, tu si. Challenge. Za koľko? Koľko máš? Tak za 100. Takže, aby ste vedeli, dneska hráme koľko? Do 2. Áno. Kto 2-krát vyhraje víťaz. Alebo ne. Neviem, to sa ešte rozhodneme. Kto začína? Aha, ja mám Manchester. Jaký mám, počkaj. Mám Manchester City Third. Nejde. Ja ťa zničím. Prosím. Tak ty go, čo? Ne, ty mi už nedáš gól. Ešte jeden. Ne, teraz mi nesmieš dať gól. Ne, pomoc. No a potom bude mať aj iných hosťov, keď budete hlasovať v komente. V komentároch. Môžete hlasovať, že koho chcete, no vlastne vy nepoznáte. Tak povedzte nových hosťov, či chcete, alebo chcete tohto, alebo chcete, aby som sa úplne vyprdol na túto kariéru prďackého 5-korunového youtubera. Čo som dal? Čo si dal? Áno. Takže ja sa tu s nimi bavím a sa robiť, tak poď ešte. Daj rematch. Daj close. Rematch. Rematch. Počkaj, ja som ešte vyhral. To zelené. Ale vyhral som tie peniaze, nie? Áno, vyhral. Ideme ešte raz. Ja chcem odvetu. Ja som level 10 a on je level 4. Fuck. Problém je v tom, že ty si inak Dobre. Čo som? Jak zostal? Ty kokos, akože ja som level 4 a... Ty si mi dal gol. Áno, a ja ťa dávam, akože. Ty hnusný šmejt. Jaký Prašivý. ty šmejd, ešte raz to povedz, taký aj Ty hnusný šmejt. Akože Prašivý. uškrtím a nebudeš vôbec natáčať. Ty hnusný šmejt. Ale daj si to šmejd. Ty. Ty tam taký šmejd, ne? Do ruky. To mal byť gól. Nemal. Treba predstierať. Aha, ja idem. Nie. Ja vždyky, že mi tam stojíš v bránke. Nemáš zač, kamaráde. Ty jeden. Wow. To nie vôbec. Práve som ho buchol. Čo, jak to? A ja jeho. Prestaň. 5 hodín som strávil skoro nad tým účesom. Vy to nevidíte, ale mám divnú profilovku. Ja sa musím zmeniť. To vyzerám jak čurák. Tak si musím meniť čúrák.
Nebojte sa. Nedáš. Mám ťa. Abrám Tajčo, dobrá. Ja ťa proste zničím, Marko. A ja ti dám akože najdo do ruky. Koľko som akože zabil, že ja som ti dal bránka. Akože svojho hráča za bránka. Tak a teraz má super taktika. Vidím. Nemáš brankára. No vidíme, kto nemá bránka. Ja mám tiež brankárov ako. No vidíme. Ty... Prosím, vidíte to, veď to je za čiarou. Ja som pán host, takže akože ja mám prednosť. Neupováš. Že neuplešíme! Ty koko, zase sa odrazím od tej bránky moje. Babra, som vyhrala. Toto bude asi pre dnešné videjko všetko. Nebude. Ale áno, to nejdem. Prečo? To už je celé videjko. To už sa ti stoplo? Ešte ne. Dobre, takže ďalšie videjko máme za sebou. No takže pokiaľ sa vám videjko páčilo, zanechajte like, subscribe, koment a zdieľajte nejaký pekný komentík, mi napíšte, či chcete zase nejakého hostia v tejto hre, alebo nejakú inú hru mi odporúčte, prosím vás. Majte sa, čaute.